85 papala. Bože, no ty si teda taký pašlostra. 85. No. Bože, veď ty pôjdeš zajtra domov. No ja keď som no, ona bude tak papať priberať, nás pustia určite. Ale už keď som došla, ma hľadala ten teco, tak ťahala. Ja, tomu som mu dala na váhu. Prvý raz papala 55 a ešte ako takto otačala sestrička. A koľko váži teraz všetkého? Už nepýtala, cez 2100. Ja ho pribrala, už nechudne. A sestrička, že keď bude takto papa, tak super, a že keď zajtra prídem. No, čo neša. Však tam ona už spinka, však keď najedená, tak je dobre. Jak batoh. Plné brucho, jak batoh. 85 ešte, až to nemohla chápať. Najvyššie zo všetkých detí. A reku, že koľko že dávate? Však tých 35, reku, preboha, však oba tu musí hľadovať. Sa smiala sestrička. No, naša klasná Saška. No. No, hľaduje tu, bože. Ešte, že príde maminka, tá ju poliadne áno, a pôjde nakrmi. Ešte, že mám mlieka toľko. Bože. Milú syna. Plechal. Že zase úplne iná. Úplne. Úplne, už taká väčšia do tvaričky. Už sa tak ona, pevne. Čo? Ja sa volám Saška Matíková. Limoň. Joj, ty výrazy tváre. Maminka tu je, tatínko tu je, no? Áno, vážne. Nespíš. A čo bude spať, neviem dokedy.